S povolebnými tlačovkami ako by sa vrece roztrhlo. My sme sa ocitli na brífingu ešte nedávno usmievavého politika, volajme ho napríklad Rado. Novinári sú zvedaví a pýtajú sa skutočne nepríjemné otázky priamo na telo. Rado, pijete ráno kávu? Kávu? Či pijem kávu? No, kávu, preso alebo nesku. Preso? Teda, áno, pijem. Teda, nie, vlastne ja ráno pijem všeličo, teda. A raňajkujete vajíčka natvrdo alebo radšej nameko? Hej, raňajkujem, to áno. Vy tvrdíte, že raňajkujem? No to netvrdím, ja sa len pýtam, či raňajkujete vajíčka natvrdo či nameko. Ale veď to ja viem, vajíčka. A čo, či ich ako jem? Áno, či ich raňajkujete. No či si ich vkladáte do úst, viete, vidličko alebo na pečivé? Jasné, rozumiem, no... Hej, dávam si, džus si dávam napríklad, ale ten v pohári, nie vidličkou, to sa predsa vidličkou nedá džus. Rado, koho vidíte ráno v zrkadle? V zrkadle? Áno. Ráno? Prepáčte, ale sa ma pýtate, ako by som vám chcel niečo zatajiť, alebo neviem, no koho si vidím ráno v zrkadle, no veď stenu v kúpeľni, čo je oproti zrkadlu je. A viac nepovedal ani slovo. Mrzelo ho, že má ľavý rukáv na svetlej košeli vyrhnutý trošku vyššie ako pravý. Premýšľal, či s ním ešte niekto pôjde na večernú procházku. Najlepšia nálada je ráno.